Dnes mám 24 a mrzí ma, že ľudia v mojom veku si v deň svojich narodenín alebo v priebehu roka, keď si uvedomia, koľko vlastne majú rokov, povedia, že preboha, to už mám toľko, ja už som stará. Stará? Stará si povieme, keď budem mať 110 a nie 24. Išla som sa prejsť, som v prírode, tu si sedím, čítam si knihu a proste rozmýšľala som nad tým, že prečo je to tak. Jediný zmysel, že prečo vlastne to ľudia takto hovoria, že už som stará, už mám toľko, pre Boha, kedy to zbehlo, je, že to pramení zo strachu. Zo strachu, že nestihla som, čo som chcela, chcem toto a proste a vôbec to tak nie je a zrazu mám toľko rokov a nie som ani na poli tam, kde som chcela byť a že necítim, že robím niečo, čo ma baví. Tak som si vlastne uvedomila, že pokiaľ je človek šťastný a naozaj každý jeho deň sa snaží naplniť tým, čo jeho srdce si žiada, tak mi vôbec nedáva zmysel, že by človek, ktorý sa fakt venuje tomu, čo chce, rozvíja to, čo ho baví, má čas na seba, má okolo seba ľudí, ktorí ho podporujú, od ktorých cíti lásku, ktorých aj on miluje, tak mi nedáva zmysel, že by takýto človek si povedal, že preboha, už mám 24, že už som stará a proste to je na hovno celé, že už starnem a nič nerobím. Ale naopak myslím, že človek proste, ktorý je spokojný so svojím životom, si povie, že už mám 24, že ja už som tu 24 rokov. Wow, ja tu môžem na tomto krásnom svete žiť 24 rokov. Pozrite sa, aký krásny je svet reálne. Ak človek nežije podľa predstav druhých, žije svoj život. Nie je proste život rodičov, nie je život partnera, nie je život svojich detí, nie život svojich svokrovcov, nie život súrodencov, ale svoj život, aj keď sa líši od názorov alebo od pohľadu na život celej jeho rodiny, tak je šťastný a váži si, že je tu toľko rokov, 20, 21, 24. Uvedomila som si, že môže byť naozaj šťastná, že sa takto cítim, pretože nie každý sa takto cíti. Ja som stála dnes ráno, zistila som, že mám 24. Som to stále ja.